Il va là, j'ai mal à l'eau. Máte krásne punčochy. Páčia sa vám. O áno, veľmi. A prečo sa vám páčia moje punčochy? Pretože sú také hladké. A vidíte, aké sú dlhé? Áno. O áno, vidím. Ale tu, na tomto mieste končia. Odtiaľto ďalej už ide iba nahá noha. Aká krásna noha. Mám veľmi tučné nohy. A v bokoch som veľmi široká. Ukážte. To nejde. Nemám nohavičky. Prečo si predo mnou kľakáte? Preto. Prečo mi dvíhate sukňu ešte vyššie? Povedala som vám, pretože nemám nohavičky. To nevadí. To vôbec nevadí. Ako to myslíte, že to nevadí? To je tam. Otvorte dvere! Takže sa voláte! A vy? Volám sa Prunikin Mázer. Ste ozbrojení? Nie, nie som. Kto si sadnite? Vy sa oblečte, pôjdete s nami. Prečo? Ale ja nemôžem ísť s vami. Ja sa musím ešte prezliesť. Nie! Bohom! Nemáte sa spolu baviť! Idem s vami? Áno, oblečte sa! Už som hotový. Ide sa! Páme, páme, páme! Rýchlo!